Čatajská izba je venovaná pamiatke predkov miestnych obyvateľov, ktorí dokázali vytvoriť dielo nevyčísliteľnej hodnoty a originality. Kroj a výšivky sú z obce jedinečné v celoslovenskom meradle. Stálu expozíciu výtvarných prejavov obyvateľov Čataja založila v roku 2010 miestna učiteľka pani Anna Žehnajová. Izbe sú vystavené rôzne druhy tunajších ľudových odevov, nástené malby a výšivky, ozdobné taniere, rodinné fotografie a obrazy, textílie, nábytok a iné doplnky. Vystavené exponáty sú zbierky folklórnej skupiny z Čataja alebo darované, prípadne zapožičané od občanov.